Poplatky za materské školy sú pre rodičov, ktorí nosia svoje ratolesti v Banskej Bystrici do škôlky oproti Vlaňajšku vyššie. Čo bolo dôvodom zvýšenia poplatkov, to sa dozviete o chvíľu. Dovoľte, aby som u nás v štúdiu privítala pani Martinu Mazúchovú, mamičku, ktorá dnes zastupuje stranu rodičov. Vitajte. Dobrý deň. A je tu s nami aj pán Tibor Maťaš, vedúci školského úradu v Banskej Bystrici. Vitajte. Ďakujem. Príjemný deň. Na úvod dám, pán Maťaš, slovo vám, aby ste nám vysvetlili, o koľko sa zdvihli poplatky za materské školy v správe mesta Banská Bystrica práve oproti minulému roku. Poplatky v materských školách boli upravované všeobecno záväzným nariadením číslo 14 z roku 2013. Boli schválené uznesením mestského zastupiteľstva v septembri s účinnosťou od 1. októbra 2013. Toto VZN-ko bolo zverejnené na pripomienkovanie od 10. augusta do 30. augusta a poplatky boli menené hlavne na základe potrieb materských škôl a na udržanie materiálnej technickej úrovne a nevyhnutných prevádzkových potrieb. Poplatky pre deti od 3 do 6 rokov zostali nezmenené, tie zostali na úrovni 14 eur. Zmenili sa alebo pribudli poplatky pre deti z okolia Banskej Bystrice, teda nie priamo z Banskej Bystrice, pre deti vo veku od 2 do 3 rokov a zmenili sa poplatky za prázdninovú činnosť. Poplatky pre deti, ktoré sú mimo Banskej Bystrice, sú vo výške 28 eur. Pre deti od 2 do 3 rokov je poplatok v materskej škole 50 eur a za prázdninovú činnosť je tento poplatok 25 eur. V minulom roku teda rodičia zaplatili za pobyt dieťaťa počas leta, počas letných mesiacov júl, august v škôlke 14 eur plus režia, dnes je to 25 eur. Vy ste už načrtli nejaký ten dôvod zvýšenia. Boli iniciátorom návrhu možno aj pani riaditeľky? Áno, iniciátormi týchto návrhov boli aj pani riaditeľky. Ten návrh vychádzal z jednoduchého dôvodu, a to kvôli tomu, že počas prázdninovej činnosti materská škola je menej vyťažená. To znamená, že do materskej školy chodí menej detí, ale treba zachovať ten istý štandard ako počas školského roka, to znamená zabezpečiť všetky potreby a všetky služby pre deti, ktoré navštevujú tieto materské školy na tej úrovni, ako je to počas školského roka. A tým pádom aj ten poplatok sa navyšoval, aby sme tento štandard vedeli zachovať. Pani Mazúchová, vy ste dnes zastupujúca rodičov, hlavne možno nespokojných rodičov, lebo každé zvýšenie poplatkov je akýmsi spôsobom nepopulárny krok voči vám, matkám, otcom, detí, ktoré navštevujú materské školy. Čo to urobilo, toto zvýšenie, s vašim rodinným rozpočtom? No tak toto zvýšenie urobilo teda dosť, pretože my sme sa dozvedeli, že tento poplatok sa zvýšil z tých pôvodných 14 na 25 plus režia školskej jedálne, čiže to robí 27,50. To je čisto iba za prázdninový mesiac, buď júl alebo august. Keď je nutné dať dieťa do škôlky aj v júli, aj v auguste, takže sa to platí za aj júlový, aj augustový mesiac naraz plus strava, s čím my dosť nesúhlasíme, pretože je tam problém napríklad v tom, že ja to musím uhradiť do 10.6., kdežto myslím si, že hradiť jún, júl a august v jeden mesiac je dosť veľká položka. Ja som slobodná matka a je to dosť. Oproti minulému roku je to dosť. Skúste teda povedať, ako to bolo v minulosti, dokedy ste museli uhradiť poplatok za škôlku, ak ste chceli, aby dieťa v lete navštevovalo toto zariadenie. Bolo to takisto do 10.6., ale minulý rok to bolo o tom, že za prvé ten poplatok bol nižší, čiže to bolo únosnejšie, a za druhé sa s pani riaditeľkami dalo dohodnúť, že v daný mesiac, keď dieťa navštevuje tú škôlku, proste, v ktorej chodí plný školský rok, tak sa tá úhrada mohla presunúť aj na druhý mesiac, kdežto tento rok to bolo striktne dané, že pokiaľ dieťa chce navštevovať škôlku vedľajšiu,
musí sa záväzne prihlásiť a musí to byť vyplatené, pretože dieťa sa neumiestní do škôlky. Pán Maťaž, mamičky aj ockovia majú možno aj ďalšiu pripomienku v zmysle, že pokiaľ dieťa navštevuje materskú školu počas júla, augusta, iba jeden deň musí uhradiť celý mesiac. Čiže ten poplatok je v plnej výške. Prečo to mesto nastavilo práve takto? Prečo sú tie podmienky takto dané? Tieto podmienky sú dané školskou legislatívou. Aj ten dátum uhradenie príspevku 10. deň do 10. dňa v kalendárnom mesiaci vopred je daný školským zákonom v paragrafe 28 o materskej škole v odseku 4. Tento školský zákon presne stanovuje, že tento poplatok musí byť uhradený predom, preto aj poplatky v materských školách za prázdninovú činnosť musia byť predom uhradené. V minulosti, áno, pani riaditeľky umožňovali uhrádzať ten poplatok aj neskôr, ale nakoľko vznikali problémy s úhradami, bolo veľa neuhradených poplatkov a ťažko sa vymáhali potom od rodičov tieto poplatky, hlavne z toho dôvodu, že to dieťa navštevovalo inú materskú školu. Bolo treba viesť evidenciu neuhradených poplatkov, tak sa pristúpilo k tomu, že rodič sa musí rozhodnúť, či chce 2 mesiace alebo 1 mesiac počas prázdninovej činnosti umiestniť svoje dieťa do materskej školy a na základe tohto rozhodnutia predom vyplatiť poplatky. Nie sú potom rodičia, ktorí platia pravidelne a včas nejakým spôsobom diskriminovaní, keď aj toto bol dôvod, že sa obraciate na rodičov, ktorí neuhradili tie poplatky? Aký máte možno na to názor? Myslím si, že rodičia, ktorí platia včas a správne poplatky, myslím si, že tí sa vedia nastaviť aj na vyplatenie takéhoto poplatku. A skôr bol problém s tými rodičmi, ktorí tento termín nevedeli dodržať ani počas školského roka. Pani Mazuchová, ako to vnímate vy? No ja by som povedala, že z pohľadu rodičov je to je to také klišé. Pretože tie poplatky, moje dieťa napríklad navštevuje škôlku, ktorú navštevuje cez školský rok. Nikdy som nebola neplatičom a vždy som platby uhradzala na čas. Nikdy som s tým problémy nemala a preto nevidím dôvod, prečo by som ja mala uhrádzať, respektíve byť takto tlačená dátumom 10.6. kvôli tomu, že niekto je neplatič. Predsa moje dieťa za to nemôže, že niekto je neplatič. A ja som, ako som to už uvádzala, ja som na to dieťa sama. A teraz viete si predstaviť v jeden mesiac zaplatiť stravu, škôlku. A teraz treba ešte ten daný mesiac aj žiť. Pán Maťaž, ďalšia vec, na ktorú by ste mohli vysvetliť našim divákom nejaké tie skutočnosti je, prečo sa rodičom nevráti poplatok za júl a august jedine v prípade, že donesú potvrdenie od lekára, že dieťa bolo chore, keď teda nenavštevuje túto škôlku. Znova upravuje platby školský zákon, ten paragraf 28 v inom odseku, v odseku 7. Hovorí, že príspevok v materskej škole na základe rozhodnutia sa neuhrádza za dieťa, ktoré má prerušenú dochádzku do materskej školy na viac ako 30 dní po sebe nasledujúcich v mesiaci. To znamená, že ak celý mesiac nenavštevuje, ak navštíví škôlku 1 alebo 2 dní v mesiaci, už nie je možné poplatok vrátiť. Je to takto nastavené v legislatíve a my len dodržiavame legislatívu a dodržiavame to, čo nám legislatíva prikazuje. Kedy vraciate rodičom tento preplatok? Teraz som to povedal, teda v prípade, že dieťa 30 dní nenavštevuje materskú školu alebo nenavštevuje materskú školu z dôvodu dlhodobej PN-ky, teda dlhodobej choroby a v takýchto prípadoch, teda v tých odôvodnených prípadoch vraciame príspevok na základe žiadosti rodiča.
Posledná vec, ku ktorej by sme sa mohli dnes dostať, je, že tieto poplatky sú samozrejme spojené aj s kvalitou služieb, ktorú dostávajú deti v materských školách, ktoré sú v správe mesta v Banskej Bystrici, ak sa nemýlim, je ich 27. Skúste nám povedať, pretože tiež je tu podnet od rodičov, či plánuje mesto v budúcnosti zlepšiť technický stav škôlok. Na území mesta sa teraz vo veľkom pristúpilo k rekonštrukcii základných škôl. Má mesto nejaký takýto plán dlhodobo rekonštruovať aj materské školy, či už sa to týka výmeny okien, zateplenia budov alebo možno skrášlenia, spríjemnenia areálu škôlok? Určite áno. Mesto hodlá ďalej rekonštruovať aj materské školy, nielen základné školy, kde sa s rekonštrukciou už začalo. Začali sa vymieňať okná na 7 základných školách, takisto je potrebné vymieniť okná aj na materských školách, je potrebné zatepliť budovy materských škôl, je potrebné opraviť strechy materských škôl. Odvíja sa to zase od finančných prostriedkov. Dnes na prevádzku, nie na údržbu, ale len na prevádzku materských škôl, mesto dáva 706 tisíc eur ročne. Okrem toho, mesto platí mzdy zamestnancom materských škôl. Plán na rok 2014 je o výške 4 miliónov 200 tisíc. To sú sumy, ktoré mesto musí získavať z podielových daní. Výber podielových daní z roka na rok je však ustálený alebo trošku nižší. Podielové dane v roku 2013 obdržalo mesto vo výške 18 miliónov 600 tisíc. Predchádzajúci rok, rok 2012, to bolo takisto vo výške 18 miliónov 600 tisíc. Na rok 2014 je plán 19 miliónov 900 tisíc, ale k dnešnému dňu, alebo teda k 30. júnu, je výpadok na podielových daniach už na úrovni skoro 350 tisíc. To znamená, že ten výpadok bude možno ku koncu roka okolo 700 tisíc, čo je celkový rozpočet na prevádzku materských škôl. Údržba materských škôl a ich rekonštrukcia je viazaná na podielové dane, je viazaná na príspevok mesta a na možno čerpanie niektorých fondov alebo grantov, ak budú nejaké. A nie je jednoduché získať tieto finančné prostriedky. A robí mesto niečo preto, aby teda uspelo v projektoch, ktoré budú možno ano. Práve reagovať na výzvy Európskej únie, sú také, ktoré by sa mohli využiť? Momentálne žiadna výzva nie je, do ktorej by sa mohlo mesto zapojiť s materskými školami, alebo teda nie je výzva, do ktorej by bola pripravená zapojiť sa niektorá z materských škôl, ale v rámci trvalo udržateľného rozvoja miest je pripravovaný dlhodobý plán a v tomto dlhodobom pláne aj mesto Banská Bystrica chce zapojiť aj materské školy a chce aj materské školy rekonštruovať a plánuje rekonštruovať cez trvalý udržateľný rozvoj miest. Hovoríte o dlhodobom pláne, aké je to rozmedzie rokov? Dlhodobý plán je pripravovaný na 15 rokov, to znamená, že je to obdobie dosť dlhé, ale ja verím, že možno, že určite aj v kratšej dobe sa dostaneme k rekonštrukcii materských škôl. Tak to už vaše dieťa nebude navštevovať materskú školu, ale verme, že aspoň pre tie nasledujúce generácie bude kvalita materských škôl v lepšom stave a bude lepšia. Ďakujem pekne za návštevu u nás v štúdiu. S nami bol dnes pán Tibor Maťaš, vedúci školského úradu, a pani Martina Mazúchová. Majte sa pekne, dovidenia. Dovidenia. A vám, dovidenia. Milí televízni diváci, ďakujem za pozornosť a teším sa na vás niekedy na budúce. Dovidenia.